Počkaj, počkaj, počkaj. Pozor, pozor. Prichádza dcera veľkého fajtera. To je roky od domov. Kríte sa rýchlo, všetci. Kríte sa, ho. No jasné, Fifko, ty nemusíš, čo? Tvoj foter je tiež veľký fajter. Vy dvaja si budete dobre rozumieť. Konečne máš príležitosť pozvať ju na ten burger, na ktorý ju stále voláš. Ale prestaň klamať. Prestaň klamať a trošku sa jej otvor. Možno sa aj ona tebe otvorí. Ukáže, čo je v poriadku. Prestaň sa urážať. Filipko, veď si ju chcel pozvať. Neurážaj sa. Poďme pozvať na burger. Filipko, veď si ju chcel pozvať. Nechcem sko. To hovno nevyperieš. Choďte do Riči. Ale no tak prestávam tak škáre dohovoriť. Sme sprdeli jak ty. Na seba si. Nie, ďakujem. Keby som to mala na sebe cítiť, tvoj pach, tak by som sa asi dogrcala, to už radšej to hovno. Ďašli na ňu, závidí. Radšej hovno jak Danická. Danica je menej jak hovno. No čo, ide to? Choďte do keľu. Viac mydla, prosím, lebo fakt to smrdí.